Takže dneska si vyskúšame Resident Evil Kitchen, je to demo, ktoré vyšlo teraz pred dňom alebo dvoma, dneska ešte dostalo jeden update. Teším sa, zároveň sa bojím, dúfam, že to prežijem a že sa pri tom aj zabavím troška. Tak ideme na to. We gotta get the hell out of here. Come on.